program zaváhal na jeseň len dvoch zápasov Valašskej Izolec doma z Dola. Číslo 2, Ludo Vierstaňo. Thank you.
Na bagi to idą. Ale tak się to udało.
Thank you.
Jasne, dużo. Bawię w szachy. Na pewno nie. Thank you.
Vamos, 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 vamos,
zbiera ze stromu, nie ma pedála, tak potom, že hrával karty, ako tu dopiat. Ja som to čítal, ono, taký časopis, potom sa stále zrejme vo firme, že zabehne rýchlejšie 3,5 km, ako 4 roky mladšie ľudia, alebo niečo také, vyhrá milión a dávam na to. Stále si? Ja budem Pýtky sa to dotilo sa dávam. Pýtky sa omelo na tom jedničko. Ja som to čítal, v českom to sa znamená. Z toho milióna sa vzal. Tak som taký bezpáčil. Čistý faun. Thank you.
Kol program Dubica hrá číslo 4, Andrej Pavlidy. Stav stretnutia 6-2. Thank you.
sa tu na všetko. Ide príhľa, neprašil odkúť. Ah!
Dobre, zahrám ping-pong. Dobre, to regenerovalo. Zahráme ping-pong, prejdeme na polese a jeme. Thank you.